sena, a na tej lunčine štyri kopy sena. Kosi, kosi, nema rosi, dievčatko mu vodu nosi. Kosi, kosi, nema rosi, dievčatko mu vodu nosi. Počorov Katerinka, žalajú Katarinka, žala, žala, nažala si. Postretli ju dva balasi, žala, žala, nažala si. Postretli ju dva balasi. A takto obetavo začali vystupovať pri rôznych príležitostiach, napríklad keď oslavujú MDŽ, Slovenské národné povstanie a rôzne iné jubileá v domove dôchodcov. Na akordeóne ich sprevádza pán Cibor Šáli, ktorý s veľkou ochotou dochádza z Novej Bane. Na dnes si pripravili ľudovú pieseň Tmavá noc sa k zemi skláňa a zmes banických piesní. Nech sa vám dobre počúva. Spevácky súbor Zvončeky z Horných Hámrov od svojho prvého zazvonenia už zaznamenal 10 rokov svojho pôsobenia. Za túto dobu pod vedením pána Mariana Joba a bývalej predsedničky základnej organizácie pani Janky Matejčekovej absolvovali množstvo vystúpení, a to nielen na domácej pôde, ale aj v širokom okolí v rámci okresu, ale hlavne mikroregiónu. Piesni máme dosť,
Pozdravil a takisto vám pri tejto príležitosti aj pri príležitosti dňa úcty k starším zaželal veľa zdravia, šťastia, radosti, lásky a hlavne teda veľa radosti z tejto činnosti, ktorú robíte z toho spevu, pretože spev, neviem, či je niečo ešte krajšie ako spev. Thank you.
čo si vystrajal. Keď si Janičke sukňu rozviazal. Thank you.
máme tu posledný spevácky súbor. Úspešné reprezentovanie mesta, jednoty dôchodcov a Matice slovenskej môžeme právom pripísať speváckému súboru Prameň zo Žarnovice. Má 12 členiek a od založenia ho vedie pani Irma Danková. Umeleckou vedúcou je pani Marta Staňová, ktorá ich obetavo sprevádza na akordeóne na ich vystúpenia. Tebe, toto, Januška,